Andrej Zareva dnes preukázal naozaj pevnú ruku a musíme povedať, že keď sa lámu takto momenty a je pár sekúnd do konca, to by možno hokejisti alebo futbalisti vedeli o takýchto zlomových momentoch povedať viac, ale mal si pevnú ruku, vyzerá to tak, že naozaj ovládaš tieto stresové situácie, možno aj z práce, možno aj s takto skúsenosťami z vodného pola. Ako si videl tie dve päťky na konci? Päťky boli, to znamená, ja v mužstve hádžem päťky, to znamená, zobral som to na seba, išiel som naplno, sústredil som sa, išiel som do vyšlapu a tým pádom asi aj kvôli tomu som dal som tie päťky za celé mužstvo. Boli sme dnes o trošku lepší a som rád, že sme vyhrali tento prvý zápas. Pár slov k tomuto zápasu, bolo to naozaj extrémne vypäté, takisto sa trošku dlhšie nehralo, bolo tam veľa nezrovnalostí, to asi nepomôže chalanom vo vode trošička. Tá polovica zápasu bola kľudná, hralo sa kľudne na chyby. Potom si myslím, že rozhodcovia urobili nejaký kicks. To, čo mali vylúčiť, nevylúčili v mŕtvom čase a potom sa to začalo ťahať, zbytočná agresivita, začali sa strkanice, provokácie a potom to naberalo grády úplne zbytočne. Si myslím, že takýto zápas, kde sa hralo aj nad vodou a to je podľa mňa nepripustné v derby takéto niečo, kde sa všetci poznáme a treba hrať tvrdo a určite nie nad vodou. To ako juniori možno áno, ale nie ako muži. Hovorí sa, že zvykneme sa tešiť tým, teda vlastne z toho víťazstva len do polnoci, potom už prichádza nový deň. Aký očakávaš zápas, že to bude v piatok? Podobne extrémne vypätý a možno čím viac bude tých zápasov, bude tá rivalita nejakým spôsobom stúpať, budeme svedkami aj nejakých iných záležitostí, keď už dnes v prvom zápase vidíme nejaké fauly nad vodou? Nemyslím si, že treba nejak predpovedať, že čo bude v piatok. Určite to bude napätý zápas, vyrovnaný. Dôležité je, aby sme išli s chladnou hlavou. Máme hráčov, ktorí sú fyzicky silní a myslím si, že stále sme my tí, čo sme kľudnejší, čo viac tolerujeme a keď to tak ďalej potiahneme, treba si povedať, že čo je dôležitejšie, že či ukázať, že kto je tvrdší alebo kto vyhrá tretie miesto a my ideme za tretie miesto. Čo sa zmenilo vlastne pre tým Ojška Hornecov vlastne po zmene trénerov? Cítiš aj ty nejakú zmenu, nejaký impuls alebo niečo podobné? Zažil si toho už v bazéne naozaj veľa? Myslím si, že nejaký impuls nastal za 1 týždeň, 2 týždne sa veľa toho nevie zmeniť skôr. Jedná sa už o to, aby sme už sústredili všetok zvyšok síl na boj o tretie miesto, čiže skôr je tam tá koncentrácia na ten zápas a nič výnimočne sa nezmenilo, viac sme sústredení, to je celé.